Ďakujem pekne ja. Ďakujem Petnovi Stašákovi, že prišiel k nám. Ja neviem, keby ste neodchádzali, možno by niečo dal. Ale ja takisto dovolte mi, aby v mene svojom som vám zaželal požehnané Vianoce, blíži sa čas Vianoc, šťastný nový rok a veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania v roku 2014. Takisto moje osobné prianie dnes je 20. Vy neviete, ale moja manželka vie. Máme výročie svadby a chceli sme povedať, že ju veľmi ľúbim a ďakujem, že je s nami aj dnes znovu. Takisto som všetkých chcel pozvať, samozrejme, na Silvestra je pripravený ohňostroj, kapustnica, už tradične, takže budem vás veľmi čakať tuto pred úradom, a kde sa spolu zabavíme, zatancujeme a povieme si, zablahoželáme do nového roku. Takže ešte raz všetko dobré cez Vianoce a ak by ste ešte teraz ma napadlo také prianie alebo taká vec, cez sviatky náš folklórny, pretože dobrá novina nebude, tak náš folklórny súbor bude chodiť po dedine a bude tam, kde nás pustia, budeme koledovať. Takže dúfam, že nás pustíte a nepustia nás psa.